Kde si? No, skočil som. Ja aj tak aj idem, počkaj. Ty kokos, jak sa točím. To si ešte nevidel toto. Oh yeah. Oh. Čierny dym. Oheň. Oheň. Who cares? Ups. Ty hovo. Dobre, hneď som sa zjebal. Dobre, skapal som. Jo. Bum. Letí mi. Jo, tak toto bolo. Area. Nie, ja chcem ísť na... Drag level. Nie. Na... Oh. Ja chcem ísť na ten oný, na ten letisko. Ups. Ja som hodil pod seba granát a skapal som. Carmenu. Lanes. Urobíme salto. Čo? Tak toto bolo úplne krásne. Takže tuto je niekde Damian. Nie. Keby si videl, čo som skapal. Čo som videl ja. Čo som skapal. Tak toto si mal vidieť, aké to bolo tesné. Dosť ťažko sa to ovláda ináč. Ja idem stunt play. Nie, horím. Cheat. Zase horí. Stratili sme Damiana. Nie. Počkať. Ty si bledomodrý. Áno, už ťa vidím asi, ale počkaj. Počkaj, ja som si naradil hore kolieska. Damo jede. To vyzerá, ako keby tomu skapíňal motor. No však to je, si zničil ty. Oh yeah. Kde si? Aha. Kúkaj na mňa. Čo? Teba to netrafilo, oh my god, toto nie je možné. Jaj to. Ups, ja som napravil doskal teraz. Čekaj na mňa, no není pár. Kde si? Ja ťa chcem zabiť. Už ťa to trafilo? Nie. Ježín, jak to? Však už som do teba strelil 6 raket. Mám minúte 20 hiltu. Wow. To sa zaberi. Wow. Ja som zase skapal. To si pakoň. Dobre, ja som skapal tiež. Teraz by som mal mať padák, že? Ty si vyskočil. Wow. Vyskočil si? Nie. Ale ty si ma trafil. Hej, raz Hej. alebo dvakrát? Raz.